Ďakujem pekne, veľmi. Ja sa teším, že tu môžem byť medzi vami aj s mojou manželkou a že sme tu už prežili veľmi dobrý čas aj včera, aj dnes, aj na chválach. Tie naše jazyky sú príbuzné a je dobré počuť, že aj tu sa na Morave veľmi pekne spieva po slovensky. My máme niektoré zase české piesne u nás. Ja sa z toho veľmi teším. Viete, že náš Boh tie hranice nejak moc nerešpektuje a že On nie len cez tie hranice chce mať ten Boží ľud spojený, ale aj cez rôzne iné také ploty a jarky a prekážky, ktoré v rôznym spôsobom diabol postrkal medzi ľudí. Lebo na začiatku boli dvaja a boli jedno a ten jeden povedal, to je dobré, keď sme spolu. A bolo to tak a bolo to výborné. A skutočne som presvedčený, ja myslím si, že v tom sa môžeme zhodnúť, že keď sú ľudia spolu, ľudia a keď sú ľuďmi, tak je to vždycky výborné. To je výborné. Na to sa Boh pozrel a povedal, a bolo to výborné. Čiže lepšie ako dobré. Skrátka, bolo to tak, ako keď Boh niečo spraví a proste je to hotové. Hej? A toto, ja sa veľmi z toho teším. Máme také nasmerovanie u nás zmierenie. Rôznym spôsobom uskutočňované zmierenie. Zmierenie rozhodne medzi ľuďmi. Čo je zaujímavé, že diabol nastrkal ešte také zvláštne hranice medzi kresťanov, také denominačné, keď si tak hovoríme, že no, teda tu sme prijímali jednu sestru a verím tomu, že medzi tých ľudí podľa Božieho srdca a nie do nejakej skupiny ľudí, ktorá si o tej druhej myslí, no tak teda, my hej, ale tam tí, no teda toto. Tak to hádam, nie. Viete, a ja sa veľmi teším, že my tu môžeme byť a že sme prijatí a že sa tu cítime ako doma a že jedno jediné môžem tak nejak priniesť a ako keby ja za tým stáť, že o to aj nám ide, aby sme boli spolu. Napriek tomu, že možno, že v tom hlavičkovom papieri nejakom je treba nejaký iný štempel, dokonca aj v slovenčine, no tak to už vôbec nie, hej. Ale napriek tomu môžeme byť jedno a môžeme byť spolu. Keď sme minule odchádzali, tak ma jeden brat zastavil a mi tak hovorí, že no, že to je tak dobre, keď niekto má slovo Božie a tak naloží tomu ľudu Božiemu, že on to potrebuje. Tak keď niekto zbije manželku a sa ho druhý pýta, že a za čo si ju zbil? Čo ja viem, však ona vie. Alebo že, páne, prečo bijete toho psa? Že aby som mu spravil radosť, keď ho pustím. Viete, to sú také veci, že proste vytknúť alebo dať pod nejakú vinu koho si a aby rozmýšľal, že určite nejakú príčinu toho obvinenia si každý sám v sebe nájde. A ja jednu vec veľmi túžim, my sme boli minulý týždeň na dovolenke a takej zborovej a tam sme hovorili hodne o milosti. A tá zvesť tej milosti to má obrovskú silu. A jedno slovo bolo také, čo proste sa ako keby bolo od začiatku do konca, prijímajte milosť za milosť. Milosť sme dostali, dávajme milosť iným. Ako chceš, aby sa k tebe správali, správaj sa aj ty. A ja by som veľmi chcel, aby ste mi boli milostiví. Tak preto strašne rád dávam milosť. Takže by som chcel poprosiť, aby sme sa tak nejak spojili aj v tomto, a modlili sa, že by naozaj Duch Svätý mohol konať medzi nami. Keď sme sa myšli, tak sme sa dozvedeli, že máte takú ročnú tému, Duch Svätý, dobre hovorím, že teda k tomu sa nejak snažíte vracať, tak ja som si o tom niečo prečítal v Božom slove a Duch Svätý naozaj ku mne hovoril a Boh ku mne hovoril a
Je to úžasné zase, že vy tu máte nejakú tému, teraz ja som si niečo chystal a práve veci, ktoré aj mňa oslovujú, my z toho boli živé. Takže by sme to mohli skúsiť tak nejak spolu dať dohromady tak, aby z toho Božieho slova bol každému život a užitok. Amen? Tak. Takže o Duchu Svetom to určite viete a je to také v letničných zboroch, ku ktorým sa aj, teda aj my tak nejak radi priraďujeme. Jeho zoslanie bolo uskutočnené na letnice v Jeruzaleme, kedy sa stala taká zvláštna vec, že zrazu bol v povetri, vo vzduchu nejaký hluk a všetci sa zastavili a povedali, čo sa tu deje. Tie letnice, to určite viete, to je sviatok, kedy bola zberaná prvá úroda. Takže Pán Ježiš bol obetovaný na Veľkú noc, miesto veľkonočného baránka, respektíve v Jeruzalemskom chráme bol obetovaný veľkonočný baránok a zámestom na Golgote bol obetovaný ten baránok za celé ľudstvo. Ten veľkonočný baránok bol vlastne taký posledný, ktorý ešte by mohol mať zmysel pre Jeruzalem a pre Židov na odpustenie hriechov. A Pán Ježiš Kristus to bol baránok, ktorého krv platila a začala platiť a platí dodnes. Takže na Veľkú noc baránok na letnice a bol vtedy zhromaždený celý Jeruzalem, mnoho ľudí prišlo do Jeruzalemského chrámu, aby boli účastní tej veľkonočnej obete. To bol jeden veľký sviatok, na letnice to je druhý veľký sviatok, kedy už bola prvá úroda z polí braná do sýpok. A takisto prvá úroda Ducha Svätého alebo Boha mohla byť nami a ľuďmi prijatá, nakoľko bolo zasiaté semeno na Veľkú noc. Takže presne na prvý aj na druhý sviatok, presne na sviatok, vykonal Boh presne to, čo si predsavzal. A Pán Ježiš ešte pred tou Veľkou nocou, alebo myslím po nej, neviem kedy, ale každopádne hovoril učeníkom, buďte spolu a čakajte v Jeruzaleme, lebo budete odiatí do moci z výsosti. Príde Duch Svätý. A Pán Ježiš im vtedy povedal jednu nepochopiteľnú vec. Je vám lepšie, keď ja odídem, aby ten Duch Svätý mohol prísť. A toto, keď to tí učeníci počúvali, som si tak predstavoval. Rybári, jednoduchí ľudia hovorili, čo ten toto tu hovorí. Jako to môže byť lepšie pre nás, že by ten, ktorý takej moci konal, toľko zázrakov vykonal, vo všetkom sme sa mohli postarať, teraz spoľahnúť na tohoto nášho milovaného a on, čo to hovorí, že musí byť zabitý a vstať z mŕtvych, absolútne tomu nerozumeli. A oni sami oni to hovoria, že tomu nerozumeli, čo hovoril. Ale jaké je to dobre, že sa to všetko stalo. Jaké je to dobre. Že naozaj Pán Ježiš zomrel a mohol mnohonásobný úžitok priniesť práve skrze Ducha Svätého. Viete, a Duch Svätý, len čo prišiel, hneď začal ukazovať. Čo začal ukazovať? Na Pána Ježiša. Duch Svätý jednoznačne ukazuje na Pána Ježiša. Vedie nás k Pánu Ježišovi. Svedčí o Pánu Ježišovi. Lebo náš Pán, on bol človek, tak ako my všetci. Veľmi dobre nám rozumie. A Duch Svätý nás uschopňuje a približuje k tomu, aby sme sa, tak jak som na začiatku hovoril, aby sme sa mohli stať ľuďmi podľa Božieho srdca. A toto sa deje. A toto sa môže stať len cez Ducha Svätého. Takže skúsme z tej druhej kapitoly. Kde je hovorené o Duchu Svätom od 7. verša, Skutky apoštolov 2. od 7. verša budeme čítať. Žasli všetci, divili sa a hovorili jeden druhému, či hľa, nie sú všetci títo, ktorí to hovoria, Galileania. Ako to teda my, jeden každý, počujeme hovoriť svojim vlastným jazykom, v ktorom sme sa zrodili?
Partovia, Médovia, Elamiti, ktorí bývame v Mezopotámii, v Judsku, v Kapadocii, v Ponte, v Ázii, vo Frigii, v Pamfílie, v Egypte, v krajoch Líbie, pri Cyréne a na tento čas sa tu zdržujúci Rimania, Židia a prozeliti, Kréťania aj Araby. Si predstavte, koľko tam bolo ľudí. Ja som to nespočítal, ale ich tam okolo 10-15 všelijakých národov. Počujeme ich hovoriť našimi vlastnými jazykmi veľké veci Božie. A žasli všetci a súc bezradní od údivu, jeden druhému hovorili, čo to chce byť. Tí všetci, Arabi, Palestínci, Sýrčania, Iránci, Iračania, Cyperčania, Židia z rôznych krajov, z rôznych národov, hovoriaci rôznymi jazykmi, počuli ich učeníkov hovoriť svojimi jazykmi, našskými, veľké veci Božie. Niekto z Břeclavy príde do Nemecka alebo na Slovensko a niekto úplne cudzí na sviatku rajčín alebo pri majstrovstvách sveta nejakých iných, príde tam a počuje niekoho hovoriť ešte aj dialektom, ktorý sa tu používa, veľké veci Božie. Nezastavilo by vás to? To je taká skutočne vec, ktorá, neviem, človek tak hľadá vždycky, keď niekde príde, že kto mi rozumie. Sme chodili po Izraeli a tam sme sa niekedy nevedeli dohovoriť. Som vyšiel z auta a som sa po rusky dohovoril. Tak mi to dobre padlo. Nebol žiaden problém, hej. Na pumpe Esterka vie po anglicky, ale nevedela tie technické veci. Ja zase som po anglicky tiež tak šelijaký. Technické veci som síce vedel, ale po rusky sme sa dohodli. Mi to bolo také, ja keby som bol doma. Ja keby som si išiel niekde v požičovni auto požičať a skutočne úplne som sa tam cítil ako doma. Ako dobre to človeku padne, keď niekto hovorí jeho jazykom. Ale myslím si, že to nebolo ani o tom, že počul ten niekto jeho rodným alebo jemu blízkym jazykom hovoriť týchto učeníkov. Ale oni hovorili veci, ktorým oni porozumeli. A tu potom ešte Peter sa postaví, viete, a povedal im evanjelium. A končí to, nech teda vie istotne celý dom Izraelov, že aj pánom, aj Kristom ho učinil Boh, toho Ježiša, ktorého vy ste ukrižovali. A medzi tým im povedal celú správu evanjelia. A oni mohli celé evanjelium počuť. A tu boli zastavení. Tu boli zastavení a výsledok toho je, že 3000 ľudí uverilo. Sme počuli o tej ubytovni a ja som presvedčený, že práve toto robí Duch Svätý. Viete, že on priblíži evanjelium a človek ho počuje jazykom, ktorému rozumie. Sú celé knižky 5 jazykov lásky a čo ja viem, všeliako. A to je o tom, aby my sme mali iného človeka radi tou láskou a hovorili k nemu tým jazykom lásky, ktorému on rozumie. A o to išlo tu. Duch Svätý oslovil tých ľudí v ich rodnej reči. A to bolo ako keby prípravou na to, že oni mohli počuť evanjelium. A výsledok toho bol, že 3000 ich uverilo. Uvideli, toto je od Boha, toto nie je možné. Podobná vec sa stala, keď sa zriadil štát Izrael. Mnohí ľudia videli, si to spočítali ekonomicky, vojensky, spočítali ľudí pre, za, zistili, aké armády tam boli okolo a hovorili, toto není možné. Boli viacerí ľudia, ktorí uverili v Boha na základe tejto správy. Štatisticky to nesedí, tuto čosi nepasuje. Na letnice sa stalo čosi podobné, v Jeruzaleme sa stala veľmi zvláštna vec. Ľudia to videli, boli toho svedkami a hovorili, tuto čosi nesedí, tuto hovorí Boh. Toto není možné. A Peter im to povedal, čo sa vlastne stalo. A viete, my sme takí, ako tí apoštolovia, že Pán niečo urobí a teraz my do toho vojdeme. A toto je to Božie. Veľakrát nerozumieme.
Ako sa to stalo? Čo sa to stalo? Tí apoštolovia, chudáci, možno, že ani vtedy ešte nevedeli dobre, čo sa to vlastne s nimi deje. Modlili sa k pánovi, zrazu pán si ich začal používať. A tak, jak brat hovorí, toľkí ľudia, a sa chcú Božie slovo a sú hladní, čo sa to deje? No áno, Boh je v akcii, sláva pánovi. A môžeme do toho vojsť a môžeme sa modliť. Môžeme povedať prípadne slovo Božie a poslúžiť im k tomu, aby to Božie semeno, ktoré Boh začal, sa upevnilo medzi ľuďmi. Aby sme sa mohli stať ľuďmi. Toto je cieľ toho pôsobenia Ducha Svätého. Priviesť nás ku Kristovi. Čo to znamená? Dať do človeka nové srdce. Aké? No také, ako mal Ježiš. Presne také, čisté, nové, ktoré nikdy nemôže zhrešiť to z Ducha Svätého. My sme všelijakí, ale to nové srdce, to nás vedie vždy a znova, keď už sa mi nechce, keď už by som to nehal tak, keď ma odmietne niekto raz, dvakrát a trikrát a päťkrát. Ja chcem, aby Boh ma vždycky prijal, ale mne sa nechce k inému toľkokrát chodiť. Lebo však to len Boh môže mať takú trpezlivosť. No ale on ju vložil cez jeho ducha do nášho srdca. Amen. No len si to zobrať. Len si to zobrať. A toto je ten problém. Ale Pán nás ešte aj v tomto povzbudzuje. Ja mám také životné slovo s Rímanom, kedy sa stalo, že moja manželka, sestry to veľmi dobre poznajú, to obdobie, sme tak nejak sa modlili, že či máme spolu žiť, alebo nemáme. A potom sa stalo teraz, že sme sa zobrali s mojou polovičkou a keď sme teda ešte spolu chodili, keď som býval tu nedaleko cez kopečky v Novom meste a sme sa tam starali o Janku Janigovú, tak ona mi dala jednu knižku vtedy a sa volala, že Výklad epištoly Rímanom. Watchman Nee to napísal, tú knižočku, a ja to čítam, že výborná kniha, mi hovorila, že výborná. A ja to čítam, sílil som sa do toho, zaspával som nad tým, čítam. A hovorím, však to je jasné, neviem, čo to je na tom také. A po svadbe zrazu, veď poznáte to, že aha efekt, som si tak buchol do čela a si hovorím, aha. Tam totiž on hovorí a celá kniha Rímanom je o smrti starého človeka a o pôsobení Ducha Svätého. To, čo sme hovorili na začiatku. O pôsobení Ducha Svätého v srdci človeka. A že to je nové. A že to staré umrelo. A ja som tomu stále nerozumel. Viete, mne bolo doma tak dobre. Ja mi bolo veľmi dobre. Ja som mal veľmi dobrú prácu. Dobrých kolegov. Mňa to bavilo. A ja som nepotreboval žiadnu zmenu. Umreť, no však, áno, veď ja to tuto kde si viem, ale tuto som bol tvrdý, veľmi tvrdý. Slušný chlapec, nepotreboval v podstate žiadnu nejakú zmenu. A zrazu sa to stalo. Zrazu tá zmena prišla a zrazu moja manželka, tá je muzikant, tá má hodnoty v tom, čo tu teraz ukázala. A to není málo, není to jednoduché. Ja som zase technik. Jej mama bola taká dominantná doma. U nás otec bol dôstojník, podplukovník. Vstúpil do dverí a už sme všetci vedeli, čo, kde, kto má robiť alebo nemá robiť prípadne. To bolo okamžite každému jasné. A si predstavte, to usporiadanie domácnosti bolo značne odlišné. Raz by sme sa dali dokopy. Bol problém. Zrazu som hneď vedel, že to, pokiaľ došli moji rodičia v tom vzťahu lásky a prijatia, ja som to chcel okopírovať a vniesť si do toho nášho nového manželstva a to sa nedalo. To nešlo absolútne. Tak jedna z prvých vecí, čo som si uvedomil, že ja musím ísť niekde ďalej, niekde úplne inde, aby my dvaja sme sa mohli spojiť. Ak sa niekto chcel spojiť s tým iným človekom, on potreboval začať hovoriť iným jazykom. Jazykom, ktorému on rozumie. To priniesol Duch Svätý. Ja som sa naučil spústu jazykov pri mojej žene. Spústu jazykov.
Jeden z prvých bol, prosím ťa, ja ti ubližujem, ja to vidím na tebe, že ti ubližujem, ale ja neviem čím, ja neviem, čo ti robím. Ja to necítim, ja vôbec. Prosím ťa, buď taká dobrá, pomôž mi s tým a povedz mi, že čím ti ubližujem, ja to postupne budem odstraňovať, ale počítaj s tým, že ešte to budem robiť. Ešte to budem, ja som vedel. Lebo však ja som nevedel, čo jej robím, tak logicky, že ešte to budem. Ja, že slon v porceláne, poznáte, to je také nepríjemné slon v porceláne. Tak som si pripadal. Ale Duch Svätý, ľudia moji, Duch Svätý, ten ma nenechal. Skutočne ma nenechal. A on spústu veci poodstraňoval. A jednoducho dá sa to. Je to možné. Duch Svätý vkladá do nás tieto veci. A o tom je tá epištola Rimanom. V 8. kapitole, 11. veršík. Ak duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, prebýva vo vás, tak teda ten, ktorý vzkriesil Krista Ježiša z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné tela skrze svojho ducha, ktorý prebýva vo vás. A Duch Svätý cez jeho ducha mne dával silu a schopnosti, aby jednoducho my dvaja sme mohli žiť hodnotný, kvalitný život. Nie tak, že čo už sa dá robiť, alebo že sa tolerujeme. Viete, dneska je to také moderné, tolerujeme sa. Z toho sa nedá vyžiť. Určite nie v kráľovstve Božom. Boh túži mať lásku, aby sme mali medzi sebou. Inakší ľudia, iní ľudia, lásku medzi sebou. A toto prináša Duch Svätý. Toto priniesol Duch Svätý. Už vtedy na letnice on obvinil ľudí z vecí, ktoré mali tvrdé v sebe, aby mohli jemu dať priestor a príjmať sa navzájom. Toto bola úloha Ducha Svätého. Takže ak duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, prebýva vo vás, tak ten, ktorý vzkriesil Krista, oživí aj vaše smrteľné tela. Takže, 12. veršík, bratia, dlžníci sme nie telu, aby sme žili podľa tela, rajčiny, majstrovstva sveta, majstrovstva Európy, atletika, olympiáda, ja neviem, bankové konto, proste všetko možné, dobré veci, ale veci pre telo nikoho nezasítia. Nespočinie, neodpočinie si duša človeka a nemá pokoja, pokiaľ nespočinie v Bohu svojho spasenia. Není pokoja pre človeka, niet takého hlbokého uspokojenia. Není to tak, naozaj. Takže, taký odkaz, ak žijete podľa tela, 13. veršík, zomriete, ale ak duchom mŕtvite skutky tela, budete žiť, lebo všetci, ktorí sú vedení Duchom Božím, tí sú synmi Božími. Amen? Amen. Takže Duch Svätý nás vedie do života, k nemu, k Pánovi, ale zároveň aj k inému človekovi. Duch Svätý na letnice aj dnes nám dáva jazyk, ktorým môžeme prehovoriť k druhému tak, aby on tomu porozumel. On, ten druhý. Tak. To je, on to strašne rád robí. Strašne rád spája všeličo, čo je nespojiteľné. Tak, jak to bolo na letnice. Takže v tom pokračuje. A sme dedičmi, 17. veršík Božieho kráľovstva, dedičmi Božími a spolu dedičmi, úžasné zasľúbenia. Fantastické zasľúbenia. Spolu dedičmi Kristovými. A teraz tu je taká zvláštna vec. Akže spolu trpíme, aby sme aj spolu boli oslávení. Aké utrpenie? Všetko máme v Kristovi, ktorý nás miluje. Všetko nám on dal. Každého uzdraví. Je lepšie byť mladý, múdry a bohatý, ako slabý, možno chorý, chudobný. Že? Lepšie. A to nejaké utrpenie. Jaké utrpenie? Jakže spolu trpíme? Spolu trpíme. To je... A ešte dokonca, ten 18. Čiže Rimanom 8:18. Lebo tak súdim, že utrpenia terajšieho času nie sú hodné, aby boli prirovnané k budúcej sláve, ktorá má byť zjavená na nás. A to je také... To človek tak nerád.
Mne to bolo veľmi nepríjemné sa s Marienkou spájať. Veľmi mi to bolo ťažké. Mňa to strašne bolelo. A ak teda sú nejaké utrpenia v Kristovi, skutočne aj je pravda, že veľa utrpení, a najmä v niektorých cirkvách, to je tak ako keby vyvýšené to utrpenie, že ním si niečo zaslúžime. Ale to nie je pravda. Spasení sme z milosti a len. K tomu nikto nemôže pridať ani milimeter. Spasenie je dar a je to taký dar, ktorý sa nedá vypovedať. Ale Pavol Apoštol, prosím pekne, v kapitole, kde tu v roháčkovom preklade, ja tu mám, že stav človeka v Kristovi. V Kristovi. Čiže znovu zrodeného, naplneného Duchom Svätým v Kristovi a on tu hovorí utrpeniach a tak nejak ako mimo kontextu úplne to je, on tu hovorí o vedení duchom, že hovoríme Abba Otče, haleluja, sláva Pánovi a hovoríme, akže spolu trpíme a ešte, že utrpenia terajšieho času nie sú hodné, aby boli prirodzené. Čo to hovorí Pavol? Čo sú to za trápenia? Sú všelijaké. Určite sú to bezpečne, nie také trápenia, ktorými ja by som si mohol zaslúžiť večný život. Ktorými by som si zlepšil môj kádrový profil v Božom kráľovstve. Ktorými som si vylepšil niečo, pridal nejakú hodnotu ja u Boha tým trápením, tým utrpením. Ale je tu o utrpeniach hovorené. Pavol to tu píše v kapitole Stav človeka v Kristovi. To je zvláštne. Určite sú to tie trápenia, ktoré, napríklad, si predstavte, Pavol hovorí, Židia sú nám nepriateľmi podľa Evanjelia. To hovorí. Hovorí? Hovorí. Lebo neprijali Pána Ježiša. Ale ja by som si prijal, to je hneď v tej 9. Pravdu hovorím v Kristu, nelúham, pri tom, čo mi svedčí aj moje svedomie, že mám veľký zármutok, neprestajnú bolesť vo svojom srdci. Lebo by som si prial ja sám byť zatratený a odlúčený od Krista za svojich bratov, za svojich príbuzných podľa tela, ktorí sú Izraeliti, ktorých je synovstvo, aj sláva, aj zmluvy, aj zákonodárstvo, aj svetoslužba, aj zasľúbenia, z ktorých sú otcovia a tí, z ktorých pošiel Kristus podľa tela, ktorý je nadovšetkým Boh požehnaný na veky. Amen. Nesiem trápenie. Radšej by som si prial byť zatratený a mám neustálu bolesť vo svojom srdci, hovorí Pavol. Toto sú tie utrpenia. Toto určite. Nie je to vec, ktorou my by sme si mohli prilepšiť alebo pridať k našej vlastnej spáse. Ale sú to utrpenia, ktoré Boh dáva za iných. Aby sme k ním hovorili jazykom, ktorému oni rozumejú. Jazykom, ktorý Duch Svätý nám dáva pre ich život. Aby oni porozumeli to im, to posolstvo Evanjelia. Nie, že zavriem Bibliu, zoberiem tie dve kilečka a teraz pome. A idem a hovorím to podľa toho, ako ja tomu rozumiem, aby ty si to pochopil. Nie. Pán Ježiš sa približuje k ľuďom a hovorí im jazykom, ktorému oni rozumejú. Deti, ktorému rozumejú. Ktorému rozumie nejaké iné kresťanské spoločenstvo. A toto robí Boh. Veľmi sa z toho teším. Veľmi sa z toho teším. Sme mali... Jeden brat v zbore mal otca, ktorý ho strašne mlátil. A pil, rozviedol sa, nechcel o ňom potom viac počuť, jednoducho zlý život prežili. A on túžil, keď sa znovu zrodil, nadviazať s ním kontakt. A bola jedna situácia, keď ten otec bol opitý a ledva držal rovnováhu a Boh mu povedal, popros ho za odpustenie. A on sa tak pýta, dobre som počul? Ja mám jeho poprosiť za odpustenie? Teraz, keď je on opitý ešte k tomu? A pán ho tak uistil, že má. A tak on to rozdýchal a
hovorí, otec, prosím ťa, odpusti mi všetko, čo ja som tebe urobil, čím som ja tebe ublížil v živote. A zrazu ten človek, a toto je to zvláštne, že keď to Duch Svätý povie, tak on to aj dokončuje v tom človeku, že on presne zbadal, o čo sa jedná. On začal strašne plakať v tom stave, v ktorom bol. A hovorí, že ty mňa prosíš za odpustenie. Ja teba by som mal prosiť o odpustenie. Nikdy mu nepovedal ani, že ho má rád. Nie to, že by ho poprosil za odpustenie. A jeho otec ho poprosil za odpustenie. A hovorí mu, a čo všetko som ti ja porobil, ako som ťa mlátil a ako zle som sa k tebe správal. Prosím ťa, toto ja teba by som mal poprosiť, nie ty mňa. A tam sa to stalo. Manželka toho brata bola nedaleko, nevedela, čo sa tí dvaja rozprávajú, ale hovorila, že sa ona rozplakala a taká moc Ducha Svätého tam prišla, že tam prišli skutočne také rodinné letnice tam. Rodinné letnice. Boh spojil otca so synom. Neskutočným spôsobom. Ale veľmi ho to bolelo, toho brata. Viete, to nebolo jednoduché toto spraviť. A keď chceme vchádzať na tie pánové cesty, toto je tá bolesť, ktorú jednoducho Boh chce, aby sme si ju zobrali a prijali to ako to pánové utrpenie a on to požehná. Častokrát nejdú veci urobiť bez toho a není možné v nás, aby Boh vybudoval nejaké vlastnosti, ktoré on chce, aby sme mali, bez toho, aby človek neprešiel cez väčšie alebo menšie trápenie. Mne sa naozaj na tieto veci otvorili oči, keď som vošiel do vzťahu, na ktorom mi veľmi existenčne záležalo a zrazu som uvidel, áno, teba to bude niečo stáť. Viete, to je aj o tých opatrných pannách, ktoré mali olej v lampách a tie bláznivé nemali. A opatrné im nemohli dať zo svojho oleja. Toto je vec, ktorú vám nemôže dať niekto, keď sa tu niekto postaví a niečo hovorí, alebo váš sused, alebo váš partner. To jednoducho to si musí každý sám ako keby prejsť v živote. Nedá sa to od niekoho dostať. A čo je ešte zvláštne, že tie bláznivé si to mali kúpiť. To znamená, museli zaplatiť. Ale to určite nebolo peniazmi. Oni museli zaplatiť niečím, čo bolo im vlastné, čo bolo ich osobné. Možno, že ich duša, ja neviem, vedomosti, nejaká pozícia, to bývajú rôzne veci, ale rozhodne ten olej v lampách nášho života, každý jeden si musíme kúpiť. To je podľa Božieho slova. Čiže musíme za niečím zaplatiť, nejakou hodnotou, ktorá je daná každému z nás, aby ju spravoval. A to vieme každý, že čo to je. A olej v lampe, ten bude horeť a v zásobe bude a dosť ho bude, ak zaplatíme. Ak dáme obchodníkovi túto našu hodnotu a on nám dá olej, veľakrát práve tú hodnotu ešte rozmnoží, keď aj zaplatíme. A požehná tým, čím začneme slúžiť Bohu a začne horeť ten olej v našej lampe, v lampe nášho života. Poznáte to. Keď niečomu dáme pánovi, on nám to veľakrát vráti a ešte to aj požehná a rozmnoží. Amen. Ale je to niečo, čo bolí. Je to niečo, čo je naše. Je to niečo, čo potrebujeme dať Bohu, aby jednoducho to bolo jeho, aby on to používal a nie my, aby sme mali nad tým kontrolu. Toto je tiež jeden taký, že je to mimo našej kontroly. Jeden brat raz bol na takej podobnom seminári, sme mali v Partizánskom, myslím, v 89. alebo 90. roku, bolo hodne dávno, bol tam na seminári o chválach, muzikanti aj z Česka prišli, aj z Budejovic a z kade tade, a prišiel tam jeden od katolíkov z Bratislavy a bol zrovna rozhodnutý, že odíde z katolíckej cirkvi, povedal, ja tuto nie, toto tu ja nie, tento spolok ja a toto nie, tu je toto nie. No prišiel tam a
jeden brat z Nitry, ktorý bol veľmi tak vyhranený voči katolíkom, mal podobný názor, že katolická cirkev to je celé zle. A ja nehovorím, že to je dobre. A on sa za ňou modlil, za tohoto brata, a hovorí, vieš čo, pán mi hovorí, že máš zostať tam, kde si. Ja to vidím prvý raz v živote, ale že Boh hovorí, zostan tam, kde si. A odkiaľ si prišiel, že od katolíkov, tak som myslel, že ten tam, keby si bol odhryznúť celý jazyk, tak si odhryzne od koreňa, lebo povedal niečo, čo rozumovo za tým on vôbec nestal. A ešte niekto mu to tam potvrdil toto. No a tento brat teraz zostal v tej katolíckej cirkvi a sám hovoril, že ja som si myslel tak, že no najviac na pol roka, že potom bezpečne pôjdem preč. No a viete, zostal v katolíckej cirkvi a teraz bol v Prahe na konferencii. Kresťanské spoločenstvo tam mali takú veľkú konferenciu a jedno dopoludne lámačské chvály, kto ich poznáte, tak on tam bol a hovoril, že bol vo väzení v Leopoldove a že slúžil tam väzňom a sa ho pýtali, že ktorý chce. On povedal, že tých najťažších mi dajte. A tak išiel k tým najťažším a povedal im, Ježiš vás miluje. Povedal im evanjelium. Povedal im to, čo vlastne Peter povedal v Jeruzaleme. A povedal im, že ich ľúbi pán napriek všetkému, v čom trčia a čo porobili tomu násiliu, tomu zaťaženému svedomiu, že Boh ich ľúbi, lebo chce z nich urobiť, že kým žijú, proste sú materiálom pre Ducha Svätého. No a tak vypočuli, nechali sa presvedčiť, prišiel tam asi za mesiac a hovorí, ani ich nepozná tých ľudí. Hovorí, mávali na ňu a hovorí, my si čítame, my tu máme aj chvály. Úplne iné tváre stretol, úplne zmenené tváre. U nás v zbore tiež jeden uveril, čo bol 4 krát vo väzení. My sme si ho zobrali aj s Marienkou ku nám domov bývať. A on má 2 fotky, viete, jednu predtým a druhú po. A to dá na jeden papier a keď to ukazuje komu si, tak skutočne nechcú veriť, že to je tá istá osoba, že to je ten istý človek. A títo vrahovia, títo násilníci v Leopoldove naozaj prijali pána Ježiša a prišiel po nejakej dobe ich duchovný otec teda a ich ani nepoznal. Takí boli premenení. Prijali ho. Tak mu tam vybavili, že tam bude robiť gitarové kurzy, aby sa mohol s nimi aj rozprávať, lebo tam ani farár nemôže nejak prísť tak osobne a s niekým sa rozprávať. Ale viete, cez umenie sa dá všeličo. Cez umenie sa dá dotknúť srdca človeka a obísť mozog. Amen. Boh a Duch Svätý hovorí, že klopem nie na vašu hlavu, ale na vaše srdce klopem. Amen. A to je úžasné. Ľudia, to je úžasné. Tuto veľakrát môžeme odložiť naše bloky, naše súdy a dovoliť Bohu, aby si robil svoju prácu. Kto zabráni Duchu Svätému, aby vošiel do tej alebo inej denominácie a priniesol tam život, samozrejme. Život, to nie je ekumena, kde sa nejakí ľudia dohodnú, že budeme sa tolerovať. Nie. To je horúca láska a život z Ducha Svätého, ktorý ide skrz a ide durch cez všetky naše ploty, cez všetky diablové bloky a bariéry, ktoré on postaví medzi nás, aby sme sa nemilovali. Aby sme neboli jedno. Muži, ženy, deti, Gréci, takí, hentakí. Sme jedno v Kristovi. Amen. Amen. Takže naozaj ten odkaz Ducha Svätého, ktorý nás vedie k Pánu Ježišovi, ktorý nás vedie jedného k druhému, je niekedy bolestivý, ale rozhodne stojí za to. Rozhodne stojí za to, lebo, jak je napísané, utrpenia terajšieho času. Toto sú tie utrpenia terajšieho času a všetky nestoja za to. Určite, aby sme boli odlúčení od lásky Kristovej, aby boli prirovnané k budúcej sláve, ktorá má byť zjavená na nás. A ja teraz, keď som si toto slovo pripravoval, tak naozaj som inak uvidel aj Pánovu lásku.
Tá epištola Rimanom tá končí, kto nás odlúči od lásky Kristovej, či súženie. A zase tu máme tú bolesť. To súženie to je bolesť. Úzkosť, prenasledovanie, hlad, nahota, alebo nebezpečenstvo, alebo meč. Ako je napísané, pre teba sme usmrcovaní celý deň, považovaní sme za ovce na zabitie, pre nášho pána. Od iných, veľakrát od ľudí, ktorí sú nám blízki, na ktorých nás záleží. Aj to sa stane, že nás tak ponížia a tak s nami jednajú, že to proste ako s ovcov, je to tak. Ale toto je to poníženie pre pána Ježiša, ktoré, ak ho znesieme, ak to príjmeme, viete si to predstaviť, ja poznám toho brata, on je veľmi, o ktorom som hovoril, že poprosil svojho otca za odpustenie, to je veľmi taký prchký brat. On je veľmi vybušný. Ja si chcem predstaviť, čo sa v ňom dialo, keď mu Boh toto povedal. To určite nebolo z jeho prirodzenosti. To bolo veľmi ťažké pre neho. Ale tam sa narodil vzťah s jeho otcom. Tam sa to narodilo. Duch Svätý do toho vstúpil a tam sa narodila láska medzi nimi. On počul od otca také ospravedlnenie a také veci, ktoré nepočul celý život. On už je cez 40-ročný muž a jeho otec už je do 70. A on počul od neho veci, ktoré za celý život nepočul. Cez tú bolesť, cez tú pokoru, to sme aj na začiatku počuli, že cesta jedného k druhému vedie cez pokoru, to bola naozaj situácia, ktorú Duch Svätý vypôsobil a spôsobila to, že syn našiel otca a otec syna. Som bol u jedného otca, mi dával veci pre syna, teraz na tábor, teraz v lete a kúkam, on plače. Tak občas príde do zboru, sa modlíme za nich, roky sa za nich modlíme a ja pozerám, a čo? A on hovorí, som šťastný. To boli slzy šťastia. A ja pozerám a hovorím, a čo? Hovorí, všetky deti radi chodia domov. Všetky deti. Majú 3 deti, jedno adoptované, 2 vlastné. Adoptovali dieťa, potom uverili, potom pán im dal 2 vlastné. A hovorí, všetky chodia radi domov. A hovorí, to je super, to je úžasné. A potom som s tými vecami prišiel za tým synom a som mu to dával a on kúká na mňa a hovorí, sám ten chlapec hovorí, cítim sa jak princ. Ja pozerám, že hej, a to čo? No, môj tatko je král. Ja sa cítim ako syn, ako princ, fantastické. A hovorím, vážne? Chlapec, ktorý bol na drogách, už na druhej škole je, alkohol, všetko možné, nemožné. Začala ho škola baviť, proste našiel si vzťah k otcovi. Jednoducho otec našiel syna, syn našiel otca. Ľudia, úžasné, úžasné. Modlitba, to, čo sme na začiatku počuli a hovorili, modlitba má veľký význam. Veľký význam. Roky sme sa modlili za túto rodinu. Roky. A toto pán urobil. To je fantastické. Keď mi to povedali, som hovoril, tak teda, už môžem umrieť, tuším. To je úžasné, keď otec nájde syna, syn nájde otca, keď jedni trafia k druhým. Na Slovensku, budem vás potešovať, poviem vás o pár takých správ zo Slovenska. Dobré správy sú to, Božie správy. Bola návšteva z izraelského Knesetu, prišli najskôr k kresťanom apoštolský, tam v tých priestoroch, a boli tam všetky cirkvi bratislavské, aj my sme tam boli a prišiel tam jeden ortodoxný žid s čapičkou, nám povedal jeden brat, ten je prvýkrát na návšteve u kresťanov. Prvýkrát, úplne prvý, ja neviem, bojím sa, čo to bude, aby tento prežil. Takže prileteli a tak nám povedali každý za seba, že ako to vidia, veľmi, veľmi pekný čas to bol. No a na konci toho času proste sme vyšli dopredu teda a sme sa modlili za nich. A oni nepovedali nič, oni sme sa pýtali, že či môžeme.
Oni povedali, áno, môžete. A my sme im žehnali, my sme sa modlili za nich, za Židov, pravoverných, a oni to brali. Viete, kresťania, u nich majú veľmi nízky kredit, pretože celé dejiny, oni proste si spájajú holokaust s kresťanmi. Majú na to svoje dôvody. Možno, že ich viete, ale majú na to dobré dôvody. A teraz prichádza doba, kedy Boh hovorí, potešujte ľud môj. Som sa potešil, že vy to tiež robíte. Že potešujete ľudí v Izraeli. Ako kresťania bez denominačnej príslušnosti prídu do Jeruzalema, modlia sa a prejdú cez celé mesto a žehnajú Izraelu, žehnajú Jeruzalemu pokoj, podľa Božieho slova. A oni pozerajú a hovoria, kto sú títo? A Pán Ježiš hovorí, ja prídem, ak vy príjmete tých, ktorí hovoria, požehnaní, ktorí prichádza v mene Pánovom. A my prichádza v mene Pánovom. A my prichádzame do Izraela a do Jeruzalema a žehnáme im. A oni skutočne hovoria, dnes, nikdy v dejinách to nebolo, požehnaní, ktorí prichádza v mene Pánovom. Izraelské médiá, izraelská vláda hovoria, kresťania sú jediná komunita, ktorí, a ešte hovoria tak, že evangelikálno-charizmatický letniční kresťania. To hovoria, Netanyahu to povedal. Tu, ktorí ako jeden celok sú za Izrael, ktorí nám žehnajú, ktorí sa modlia za nás. Nie je to štát, nie je to národnosť žiadna, ale títo áno. Vieme, čo je. Vieme, ako myslia. To sa nič nezmenilo v porovnaní s tým, čo Pavol hovorí. Ale Pavol sa dosť ťažko mohol modliť za nejakého predstaveného synagógy. To nešlo vtedy. Dnes to ide. Boh tam niečo vykonal skrze ich ducha. On niečo pripravil. A verím tomu, že Pán príde a bude brať úrodu zo všetkých národov. Amen. Zo všetkých spoločenstiev. On pozná tých, ktorí sú jeho. Ktorí milujú, ktorí prežili nejakú bolesť a sú ochotní a schopní roztrhnúť svoje srdce, častokrát vypnúť hlavu a milovať človeka, ktorého si vybral Boh. Lebo Bohu neradno dávať po ruke. Čo to robíš? Pýtať sa, a vymedziť ho, tohto nie, tohto áno. Boh je Boh. Boh bol Bohom a zostane. Tak keď mu dáme šancu a dovolíme, že aj medzi tými sú tí, ktorých ty poznáš, tak môžeme byť tí, ktorí poslúžia aj iným z iných komunít, inej pleti, iného myslenia, aby vošli do kráľovstva nebeského. Amen. Toto je Božia vôľa. Jedna sestra v Prievidzi, 70-ročná katolíčka, uverila, prijela Pána Ježiša, vdova, už len čakala, kedy umre, a zrazu prišiel život. Videla troch Rómov, tým svedčili, poznala ich od malička, robili garazdu, robili zlé veci, rozbili dvere, okná, činžiak mali hrozný, a zrazu pozerá činžiak vybielený, dvere nové, henty nenadávajú, nebijú sa, zmenili sa, so skínmi sa stále mlátili, to prestalo. Zavolá si troch junákov a hovorí, chlapci, čo sa deje? Hovorí, babka, uverili sme v Pána Ježiša. Hovorí, teda, no to vidím, že niečo sa deje. A čo to, ako? No tak im svedčila o nás a tak. No a pýtala sa Boha, ona bola katolička, tam mala vo vitrínke všetko, čo toto je? Tak to vidím, však tí sú úplne iní, tí chlapi, však to není to, čo poznám. Ona ich mala veľmi rada, napriek tomu, že boli také, jak sa hovorí, že vybí okná. A mala ich rada a Pán k nej tak prišiel a hovorí, že neboj sa, chod s nimi, to je akože s nami teda, alebo s tými chlapcami, že aj toto sú tí, ktorých ja poznám. Aj toto sú tí, ktorých ja poznám. Ona hovorí, dobre. S Marienkou sa potom modlila, prijala Pána Ježiša Krista do svojho srdca, mala farára v rodine katolíckeho a mám to na videu natočené, keby niekto neveril, môže mu to pustiť. Ona hovorí, viete, ja som celý život hľadala Boha, ale tu som mala tmu. Tu som mala takú ťažobu. Ťažobu. A ja mám teraz takú úľavu. To hovorila ona. A toto je to, čo robí Boh. Toto je to, čo robí Duch Svätý.
dáva úľavu od nás samých, od náboženského démona, od toho, keď ťa diabol odvádza od toho, aby si miloval a milovala niekoho, kto je iný. Boh hovorí a jej povedal, chod s nimi, aj toto sú tí, ktorých ja poznám. Nie žiadne výhradné spoločenstvo, nie žiadny super partia, ale ja ich poznám, hovorí Boh. A ja som sa tak potešil. Boh o nás vie, Boh o vás vie, Boh vie o každom jednom človeku. To je úžasné, že sa máme a že sa môžeme láskou Kristovou ľúbiť. Viete, a ja by som chcel skončiť Rímanom 8:39. Ešte dva aj predtým. Ale v tom vo všetkom víťazíme, v tých usmrcovaniach, v tých ťažkostiach, v tých bojoch, v tých bolestiach. Pavol píše, ja v tom víťazím. Alebo my v tom víťazíme. Skrze toho, ktorý si nás zamiloval. Nie my dávame tú lásku. Pán ju vložil cez svojho ducha do nás a my touto jeho láskou môžeme milovať ľudí a zachraňovať ich. Takže víťazíme skrze toho, skrze Pána Ježiša, ktorý si nás zamiloval a miluje nás a dáva nám milosť za milosťou. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani vrchnosti, ani moci, ani prítomné, ani budúce veci, nikto a nič, skrátka, hovorí Pán Ježiš a Duch Svätý skrze Pavla Apoštola, nič a nikto nás nemôže oddeliť, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani niektoré iné stvorenie nemôže, a tu je napísané, nebude nás môcť odlúčiť od lásky Božej, ktorá je v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. A viete, čo mi Boh povedal? Táto láska, ja som to bral, fajn, super, teším sa, ďakujem, idem, žijem. Není to tak. Keď som si chystal slovo ku vám, tak mi Pán povedal, chlapče, toto není tá láska, ktorú ty si myslíš, že máš. To je tá láska, ako píše na inom mieste apoštol Pavol, ktorá ťa núti milovať iných. To je tá láska. To je tá láska. Samozrejme, že pre nás. Samozrejme, že nám ju dáva. Je isté, že nikto a nič nás od nej nemôže odlučiť. Ale tá láska Kristova, tá nás motivuje, núti, neviem, ísť k iným ľuďom, ísť ďalej, ísť s ňou von. To je láska plná aktivity a plná života. Amen. Nech nás tom Pán požehná.